Ahoj, ahoj, dámy a páni, vás vítam na mém kanále u Ikarusu. No, na meď teraz nepôjdeme, na meďu si spravíme čosi lepšie, keďže sme 20. level a máme až 7 bodov, lebo ja som ešte minul od minulého livestreamu, čo som minul. A počkaj, už môžeme ten oný upgradovací, to musí mať. Takže to je z tejto úrovne a tu na no, tie lieky ako prežijeme nejak bez nich, no. Veľkú druhu nepotrebujem a tu na takisto. Takže ideme na tier 2, tam nutne odtiaľ to nepotrebujem. Áno, styl od onu a krompáč. Steel knife. Použijem len ten kamenný, ten v pohode, bohate stačí, oceľovalná. No a tu na, lucerna, ide tam sklo a neprišiel som na to, že kam ide sklo, toto som si vyrobil, tie water skin a oxygen blender, to na mám akurát na vodu a to mám na... Na kyslík, toto z epoxid, lebo epoxid potrebujeme na tier 3, aby sme si urobili čine bench. No, potom budem potrebovať na oceľ toto a betón nie, miešačku nie, cement. No, ale alumínium beam a to je sranda, že betónový stĺp môžete až v 25. leveli, ale hliníkové môžete skôr, no. Takže to si asi, no to je zamknuté kvôli tomto. Koľko mám ešte 2 body. Takže stavať budeme až v 25. leveli, tak zatiaľ sa môžeme vyzbrojiť. Tu na je, a luk, luk som chcel a aluminium arrow, hliníkový, asi jo, a tým sme na nule, dobre, takže, a talenty, no, minus 10, oxygen, menšia spotreba kyslíku, ale tu ne. Plus 2% kapacity. 2% zo 100 je 2 kg, že? A to je celkovo nie. Viac kameňa z priťažení. No to áno. 10%, super. Wolframianing oxide. No. Takže rozhádzali sme, čo sme mohli. No tak si poďme postaviť niekde niečo. No. Len my už to máme plno. A ja som nechcel urobiť prístavbu. Takže... Mašiny. Takže kameň, železo a epoxid. Epoxid máme tu. Kameň máme tu, trocha. Železo je v peci, či voľnom. Či nie, v peci, som povedal. Tak. Počkaj, mám tu 56, aha. Prečo to nepretavilo? Je, lebo nemám drevo. Tak. Takže už máme veci. Áno. Machine branch. Craft. Ale kam ho položím, to už neviem. No tu, okysličovaciu srandu by sme mohli niekam.
No není to kam. Takže asi si spravíme, rozšírime. Takže tu na... Čo budem potrebovať? Budem potrebovať podlahu. Zase to urobíme. Mohlo by to byť dlhšie, takže... Osmičku? Osmička. Takže 7. Drevo a leter. Leter. A drevo, drevo, drevo. Takže podlaha 7. Stien 7. 8. 4 a 4 a 2. To je 8 a 8. 16. Nebudem mať dosť. Začal toto si zoberiem. A toto. Asi nebudem potrebať čas. A stĺpy, stĺpy. Betónové. Až 2. A čo mi chýba na stĺpy? Drevo. Tak. Nie je problém. To už je lepšie. By mohlo stačiť. Na strechu. Železo a leter. Leter. To bude asi málo. A 4 trojuholníčky. Ešte letter. Nie, trojuholníčky. 4. Prečo nemám ponuku craft? Mi zlomí myš? Takže toto, toto, toto. Tak, máme tu niečo urobiť. Ups. Takže naprv stĺpy. Už si bol takmer. Jeden stĺp mi chýba. Ten si ešte vyrobím na... Jeden stĺp. Napijeme sa. Koľko máme vody tu na? V rezervuári. Ono... Čiže 60... Nie, polovička. No to nám tu onu, keď si nám osmičku, tak to F-ko mi naplním a tu na zasa mám tieto kyslíkové sulfur mi, už som minul, takže takto tak. Kde som ho dal? Dával som ho do inventára, nie? Ja som ho takde vyhodil. No, takže som prišiel o nádobu na kysy. Nevadí. Takže postavíme ten posledný stĺp. No. Podlaha.
No, tu na tento by musí asi rozbiť. No to bude zaujímavé. Či mi to zo... No nezabere to. A to by malo byť tak vlastne ešte dva stĺpy. A to no jasne. Je to bude ako to na to. No bude mať v miestnosti a ne skalu, no čo. Čo už. Takže ešte... dva, železa. To by malo byť nejaké navyše. A už tam máme steel ingot. Čiže mal by som si na... Takže tu nám nie. Už pretel všetko. Dobre, ešte toto. Takže... že? Stĺpy ešte dva. Spodky 2 oka. Aha, až si to zober. Takže tak budem potrebovať 3 stĺpy. Alebo... tak. Dobre. Teraz steny. Chceme dvere a skúsim takto. A nemám dvere vyrobené. A tu by som dal oknami. Takže budem musieť ešte zainvestovať do oknic. Jus opačne, ješkej oči mňa picne. Rozbiať to už nejdem. Teraz. Trhlníky. Na jeden. Druhý. A opačný. A strechu. A strech mám málo. Takže ešte dve strechy a dve dvere. No ale to už vlastne môžem si plejsnúť ten. No ja by som to plejsol až keď to budem mať zavreté. Počkaj, tak ma napadlo crafting. Kde si? Okno. Nie. Ja som neurobil ani drevené okná. Aha. No skúsim takto. Že či to kamenej môžem plejsnúť. Môžem, aha. Takže môžem. Len treba urobiť ešte tie strechy. Tie okna. Jeden bod. Tak. A zober to. Takže celkom slušne som pohol s tým kameňom. Takže, že. Tu si. Oj.
Takže máme, toto bude vlastne taká technická miestnosť. Možno to potom ešte predlžím. Takže tu na... Zoberem. No to stále ešte nie je kvôli tým oknám ako shelter, že... Zatiaľ tam hodím... Sústruh. A čo tu môžeme vyrábať? Aha, toto. A na to potrebujem copper ingot a epoxid. Takže ešte copper si zoberieme. A kompozitový luk. Steel ingot. A hliníkové copper. Alumíniové šípy robím z kopru a alumínium, jasne. Takže toto si zabereme a plísnime to hneď vedľa. Teoreticky by som to mohol aj to na takto, že pri okne mať nejaké tiež. Tak, to potom dám normálnu pec a... To je sporák! Ja som myslel, že to bude na... Počkej. No to je normálny sporák, aha. Ja neviem čítať. Ja som somár. A ten tu už je aj na uhlie. Bol ore. No ale ja som myslel, že to je... Tak počkaj, tak potom... Kde pretavujem hliník? Tu sa robí len železo. Kyslík. No, zhasni. Tak. Nemám na vodu, ale tie kyslíkové som vyhádzal, no. Tie dvere sa nedajú, že by sa otvárali do opačnej strany. Tam by som si mohol spraviť také schodíky a tam rebrík. Jo. Toto bude pekná technická miestnosť, len do keľu. Inventory, crafting, technicky, no 0 bodov. Že ja sa obávam elektrická pec. Coming soon. Concrete furnace. A to bude... High thermal furnace for smelting. Jaj, toto... Toto potrebujem. Betónovú pec. Takže potrebujem. Raz, dva, tri. Super. Takže idem rýchlo naháňať ďalší level. 4 potrebujem, lebo potrebujem aj tie okenice. No a potom ja som si vyrobil to na tieto stojace pochodne. Ja nemám palivo. A to na ja už mám noha takto, tú stojacú torčku. Nech mi ťažiť, no. Čo vyhadžeme? No takže zostala tu na ešte jedna ruda. A kúknite na to, že keď pozriem, tak stále upomalili link to hory. Čiže ako keď tam hodíte drevo, tak to máte. Tuto som... Aha, to som vynechal. Vraciame sa domov. Sk.
Taky. No, čiže už som prišiel na to ako zabijatých jeleňov, že normálne keď pri ňom vystrelíte, tak nič. Ale pokiaľ ste v tom stealth mode, mu to dáva 2,5 násobok damage'u a to už ho dá. Ešte keď ho takto pekne trafíte to očka, môžem ho vylúpniť. Aha, zasa. Dal som na jednu ranu, čiže... 30. Goal. A ešte si zoberiem spadky šíp. Čiže mám plus. No. O to viatka sú tu na. No a pomenateľný technický strom. Takže potrebujeme... miešačku. Z miešačky... Nemeníme si... toto a z tohto toto. Takže poďme spraviť miešačku. I okna som zase neurobil. Takže toto... Čo s tebou? Znamená miešačku, uvidíme aké... Ej, to musím tu nási. Miešačku, čo potrebujeme? Drevo, kameň, 20 ingotu, 8... Tak. Alebo že by sa... to má takto. Čo potrebujeme? Na cenu potrebujem 3 stone silku. Keby sa to ešte točilo, to by bol úplný masaker. Takže... max. A točí sa to, aha. Miešame betón. 3. Počkej. Dobre, on si to automaticky zobral. Z mojho inventára, to je super. Ale môžem tam vyhodiť toto a kameň. Či došla mu silka, jasne. Lana necháme tu na. Toto s týmto. Konkrét, takže potrebujem 20, 12 epoxidu. Počkaj, epoxidu? Epoxidu či tých prázdnych? Epoxidu. Môžeme vyrábať epoxid. Na epoxid potrebujem zasa. Toto. Takže... Sap maximálne rob raz to a epoxid 25. Dobre, máme. Je, ten betón už by sa mal, jasne už sa domiešal. Mám len 22. Ja potrebujem 25. Konkrét fuj. Nie. 20 som potreboval, super. Takže máme... 5. Ops. Inventár. Oj. No toto by som mohol tu na... Tuto vyhodiť. Piecku. Ale... Toto... Bol omyl. A ja som preťažený, takže nemôžem ďalej. No a tak tu nahodím. Tak to... Aha, tu nás sa ťaží, urobí všetko. Golden... Carbonová pasta, carbon...
Aha, z glass steel, shit, z silky, jasne, nice, steel ingot, steel boom, jasne, to je v tej miske, takže toto môžem teda zobrať, no tak to tu teoreticky môže ostať, no, aj keď, no, zostane to tu. Tu nám máme jeden workbench, druhý, tretí, no teoreticky štvrtý tam môže byť. Bude troška povysnutý. Tam je žečka je bohovská. Že musím ísť na silku, no. A vlastne v tom technologickom strome to bolo... Tuto je, steel boom, jasne. Či toto, okna... No tak rýchle ešte jeden level. Carbon... Karbonová pasta. Čo potrebujem na ten luk? Steel ingot, aluminium ingot. A na aluminium. Gold, aluminium. Čiže čiste len aluminium ore. Platinium. No ešte platina. Ide burka, ale my sme v pohode. A je to. Takže level zadarmo. No a som vravel, že potrebujeme v bojke toto, aby sme mohli vyrábať ocel. To sa budeme... Mortár. Že mortál si sem presunieme, ale je okná. Tier 3. Čiže najprv musím mať stenu, aby som mohol robiť concrete window. To bolo super. Nevadí. Zatiaľ spravíme normálne drevené okno. A ten tretí bod. Mohli sme dať lepšie oknice, ale... Lucerna. Herbalizm. Ten herbalizm mám tiež celkom láka, ale... Gunpower to budeme potrebať potom. Čiže ja keď robím... Bear, steel, iron... No to je, som videl aj... Fishing rod, čiže budeme mať tie ryby. Trojka. Beer. Water. Čiže nádoba na vodu. Nádoba na kyslík. No, zatiaľ nám stačí tie, čo máme. Toto ma tak štve, že som spravil tu ten tupec. Nevadí. Elektronika. Kontrolujem obdob. No, tu bude nejaká elektronika. Biofuel lamp. Granáty. Aluminium beam. No tak zatiaľ to necháme tak, no. Necháme si body, to máme koľko, 22, necháme si body na toto a ideme robiť tie raz, dva, tri, štyri okna. Hlavne tie dvere tu na vlož. No, ja by som mal mať... Oj... Tam to dáme. To je takto medzi.
okna a ty okna teraz nahádzať. Jedno, druhé, tretie, čtvrté. Tak už by to malo byť. Zavrete. Tak a tu nám potrebujem železo. S čím to budem miešať? Steel Bloom. Steel Bloom. Iron Ore 6 v jednej alebo 3 k 1. No to je to samé. Wall. Max. Som zvedel, koľko teraz pribudne. 70. A tá... tech talent. Že talent si dávame zase do váhy. Takže môžeme 110 kg, potom budeme môcť 120 kg. 105. Čiže... A áno, 105 kg a potom budeme môcť... Teraz by som mal plus 10 a 10% za 100 kg je 110 aluminium ingot. Aha, a teraz potrebujem urobiť krumpáč ocelový rope. A len máme mraky. To je úplne iný boost na dať vyrábať lana s fibrou z 12. A vlastne ako z tých fibrov, ako to som, ja som to vyhadzoval a teraz normálne to tam, a teraz dve stovky tam hodím. Dáme vyrobiť lana. Craftuj. Keď ako pribúda tie XPčka. Po 120 za každé. Bomba. A tiež zhasneme. Tým sa otvoríme. Tak. Tam vlastne môžeme poprenašať tieto stroje. No nie ten moždír. No moždír. Tak. Či sa to tu pomestí, takže... Tak... Nastavanie... kamenných... A to by som nechal... na ešte, nie. Aby som potreboval zabrať, než si postaviť. Tak to. No aj toto. Na oblečenie. Toto nechám tu na. Igol. Toto zatiaľ nechám tu. Moždír. Ten zoberiem potom. Toto je na veci. S tými okenicami do hora, pustý. Ale pomeň ten hliník. Potrebujeme pretaviť hliník, aby sme mali kompozitový, no lepší luk hliníkový. Potom bude strieľať. No a ten luk bohe koľko nedrží. Ukážem ho tu na... Yes, dá sa opravovať. Bomba. Čiže nie, len náradie sa musí opravovať. Počkať. Počkať, tu som to nerobil, to som robil tu na. Tu sa to opravuje, somár.
Ja som zbytočne rozbíjal one. Takže bomba, takže mne stačí mať len steel. Iron nemusím už vlačiť za sebou. A tak odložíme si to tu. Jasne, lebo ja som to chcel opravať. Ako chcel som to na dvere, ale... Keď sa bych chce sem dobiť, tak to troška skomplikujeme. Tak. Medi... No a teraz môžeme o to stavať mediu. Trooper, 1000 bodov za skin stiahnutie medveďa? Wow!